Nazdar, nazdar, vítaj kopačkové, vítaj pri ďalšom unboxingu, ktorý ste si v podstate vyprosili vy cez môj Instagramový profil kopackovo. Mám tu teda najnovšiu kolekciu Nike Mercurial Superfly Elite KMFG. Štartová cena na tento produkt je 290 eur. Samozrejme, ak použiješ môj zľavový kód kopackovo, dostáš dodatočnú zľavu. Buď na tieto, alebo z ktorej si vyberieš. Ešte predtým, ako začnem robiť unboxing, pokiaľ by si mal záujem aj o unboxing práve tejto kolekcie, avšak v tretej triede akadémii, určite ho dole like, nech viem, koľko vás je. A veľmi dôležité, ten odber by mal byť tuto dole. Takže nebudem okolo toho veľa kecať, poďme to rozbaliť a poďme sa pozrieť, čo je to za produkt. Takže vnútri nájdeš papier, kopačky, k tým sa za chvíľu vrátim. A takéto vrecuško z prednej strany, takto vyzerá odzadu. A samozrejme, čo vám vždycky ukazujem, je aj vnútorné vrecko na zips, takže môžeš tam odložiť kľúče, mobil, peňaženku. Takže toto je najnovšia kolekcia X-Flames pre Mbappého. Ide o kombináciu takej fialovej a červenej. Za mňa celkom podarené, veď sa pozri ty. A ak sleduješ moje unboxingy pravidelne, tak Superfly som už párkrát unboxingoval, čiže to, čo poviem teraz, sa viac menej bude opakovať, nakoľko ide len o nejakej obmene samotného dizajnu a viac menej všetko ostáva po starom. Na úvod hneď poviem, je to úzky a nízky model, čiže pre tých, ktorí majú hrubší nád, budú mať s tým trošku problém. Dôvodom je to, že tento produkt taktiež kopíruje tvár bežeckej tretry alebo tej šprinterskej tretry, čiže je nízka a úzka. Cieľom je samozrejme dosahovať tú maximálnu rýchlosť. Čo sa týka materiálu, ten materiál znova je to syntetika s názvom Vaporside. Ak som hovoril úplne pri prvých Superflyoch, práve táto generácia sa inšpirovala váškou, čiže váška má 4 krídla, tak v podstate Nike urobilo 4 vrstvy. Avšak nemusíš sa obávať, stále je to taký tenký materiál a dosť pevný. Ďalej je tu technológia Flyknit, tá je tu aj napísaná. Jej úlohou je v podstate len obopnutie tvojej nohy, čiže aby ti tam tú nohu fixovalo. Znova aj tento model je pokrytý technológiou ACC, tá zabezpečuje ten optimálny dotyk jednak na suchom či mokrom teréne. Čo som ja skúšal v svojom homemade teste, tak vyzerá, že táto technológia aj funguje. Znútra je tam vložka s názvom Nike Grip. Táto vložka zabezpečuje to, aby ti noha v tej kopačke nelietala. Jej úlohou je v podstate tú nohu fixovať. Samozrejme, ak použiješ ešte nejaké protišmikové ponožky, trúsok, tape design alebo hoc ktoré iné, tak máš zabezpečenú úplne, že tú najlepšiu fixáciu. A aby som nezabudol, ide o ponožkovú verziu a je tu technológia Dynamit Fit Collar. Jej úlohou je viac menej zabezpečovať, aby si cítil v podstate tú kopačku, ako keby máš obu tú ponožku. A aj ten vstup do tej kopačky, ako som hovoril v úvode, není nič pre tých, ktorí majú ten hrubší nár alebo široký nár. Proste fakt je to úzka kopačka. A týmto videom nehovorím, že ten s hrubším nártom to neobuje alebo mu nemusí sedieť. A každá noha je individuálna a toto ber ako len moje odporúčanie. A ako som v úvode hovoril, že tento produkt je inšpirovaný váškou, v podstate teraz pokračujeme. Tá podrážka je urobená presne tak, že vytvára taký dizajn vášky, vytvára také telo vášky s tým, že predná a zadná časť je prepojená takou chrbtičkou. Vám sa to podobá na vášku? Toto je model FG určený na prírodný trávnik. Je to technológia AeroTrack, sú to usporiadané tie štuple alebo lamely tak, aby ťa podporovali práve dosahovanie tej maximálnej rýchlosti a maximálnom zrýchlení. A ešte na záver k tomu dizajnu, na pete môžeš vidieť nápis KM Kylian Mbappé poprípade a to isté nájdeš aj vnútri na vložke. Takže toto bola kolekcia Kyliana Mbappého. Ako som hovoril, pokiaľ chceš vidieť aj tú tretiu najvyššiu triedu, nezabudni hodiť like a za mňa je to pre dnešok všetko. Maj sa pekne, čus, čau.